Už tradične sa v predvečer 1. mája v podhorskej obci Červený kameň stavali máje. Malé dedinky uprostred Bielých Karpat, ale máje nestávajú na námestí či v záhradách slobodných dievčat. Partia mladých šuhajov sa za spevu a tanca domácich každoročne podujme postaviť máj na Červenej skale, dominante celej doliny. Čo si pamätám ja, že je to už tak nejakých 70 rokov, čo ja viem teda od mojich rodičov, že 70 rokov, že už sa stáva. Keď ste boli mladí, stávali ste máj aj vy? Tak určite. Je to v obci tradícia a najmä v tých rokoch, keď mladenci rukovali, ten ročník, ktorý bol odvedený a na jeseň rukoval máj, stavali v obci na skale máj. Zišli sme sa v celkom dobrom počte, takže výborne to dopadlo, tak super. Stávate máj každý rok, alebo je to váš prvý krát? No, moje to asi už 10. krát, asi. A ktorý ročník bol najťažší a prečo? 3 roky dozadu, čo trošku nám začalo fúkať, nemohli sme ho postaviť, tak sme museli povolať ešte ďalších chalanov nám ísť pomôcť a tak to bol asi taký horší, že sme na 2-krát museli ísť stavať. Bol som tu prvýkrát, no a išiel som do polovice radšej a na budúci rok už chcem ísť až hore, no. Uvidíme. Hlavne, aby dodržiavali bezpečnosť a nič sa nestalo. Podarí sa vám každý rok zabezpečiť dostatočný počet mladencov, aby postavili máj? Tak zatiaľ áno, ale z roka na rok je mládencov čoraz menej, ale pevne dúfam, že táto tradícia v obci nezanikne a že aj naďalej sa bude v našej obci máj stavať. Stávame to pre baby, pre zábavu, no a hlavne pre tie baby, nech sú pekné. Some